ligy a stránky našej. Takže to bola Krupina. Trošku muzika na hlas. Branč. 13. miesto s počtom bodov 47. Aj u nich sa nájdú dvaja fúzatí páni. Karolovci. Tu ste Kajovci, nie sú to Kajovci. Tu sú, áno, samozrejme, klobúk sa tam dvíha vzadu. Aj Kajovci sú tu z Branču. Nová dedina. 12. miesto s počtom bodov 52. Miňo! Páni v červeno-bielých dresoch. Teraz s počtom bodov 55, čo je o 3 body viacej. 11. miesto Vieska nad Žitavou. Dnes ich člen nám veľmi pomohol. Peťo Krajka, ďaká aj touto cestou, tak ten mikrofón. Nie s takým smutkom. Horné Mladonice. 63 bodov, 10. miesto. Toto. Dovolím si tvrdiť, že jeden z najlepších fanklubov, ktorý vznikol úplne nedávno síce, ale veľmi dobre im to ide a chalaniska ukážu svoju silu aj vo fanklube a rovnako aj v tom, čo to robia. Gratulujem, Dodo. Chvíľka váhania, je to pre Trpín, samozrejme, poďte páni 7, 9. miesto. Starci, dôchodcovia, učňáci, ja neviem ako, všelijako nás označujete, my sme túto sezónu nevzdali a bojovali sme do poslednej chvíle a ja si dovolím tvrdiť, že dnes, keď sme sem prišli iba 5, urobili sme to, čo sme urobili spolu s Peťom Frajkom samozrejme, s pomocou všetkých ostatných sme dokázali, aby sme bojovali aj to posledné kolo Tekovsko-Untianskej hasičskej ligy, nakoľko Trpín je zakladateľom. Dolná Štubňa. Takmer domáce družstvo, alebo úplne domáce družstvo. Dolná Štubňa s počtom bodov 76 aj 8. miesto, páni. Nech sa páči, zástupca nejaký mladší. Má tam síce DAZ, ale nemá to Dolná Štubňa, ale zrejme poverený. Poverený, áno, kýva hlavou, že poverený. To bol poverený člen z Dolnej Štubny, domáci. Ako sa môže domáci vytrátiť z domácej pôdy? Išli niekam, takže Trženice, 86 bodov, 7. miesto. S pánom Sudrom, nech sa páči na čele, exkluzívnou nalievačkou v podobe dvojčiek. Dali sa na dole, nech sa vám páči. No, Viničky, poďte sem. Chalaniska to dneska domrvili, by som povedal, nakoľko tiež jeden z adeptov, ktorí mohli dneska zvíťaziť. Žiaľ, ale samozrejme neskáčali, pretože oni dokázali 3-krát vyhrať Tekovsko-Untiansku hasičskú ligu. 3-krát boli tretí, urobili rekord ligy. Žiaľ, až dnešné kolo rozhodlo o tom, že chalani veľmi smutne si nesú až 6. miesto, ale určite je to družstvo, ktoré dokazovalo počas celej sezóny od Onov-Kesova najlepšie výkony. Takýto šport niekdy takto býva. Pred nimi 123 bodov, o jeden jediný bod viacej, borci zo Štefultova, takže poď. Poď Štefan. Aspoň niekto iný aj Štefan ako ja. Tak, čím
ďalej sú ťažšie tie poháre. To svedčí aj o tom, že víťazi bojovali tvrdo a poctivo. Štvrté miesto, keď poviem, že prekvapivo, tak vás možno urazím, páni z Turčianskych Teplíc, ale myslím, že prekvapivo, nech sa páči, štvrté miesto pre Turčianske Teplice! Keď ide rovno pre pohár, žiadna pusa, nič. Gratulácia, samozrejme. Celej rodiny Tekovsko-Hontianskej asistnej ligy. Tak, teraz to príde v podobe 3. miesta. Chvíľka napätia. Ešte jedna chvíľka napätia. Až by sa nevedeli. Tak. 131 bodov pre Malý Lapáš. Nech sa mu dáči kalanista, poďte sem. Samozrejme, 3. miesto, ako som už povedal pred chvíľočkou. Malý Lapáš. Nech sa páči. Dnes rovnako ako aj Viničky, ako aj Turčianske Teplice bojovali, aj Štepudov samozrejme, bojovali o ten titul. Mimoriadne vyrovnaná súťaž s počtom bodov takmer rovnakých do poslednej chvíli. Žiaľ to všetko, alebo nie že žiaľ, samozrejme, s potešením to dopadlo tak, že 2. miesto s rovnakým počtom Lackov. Podkatý alebo štvorcový, páni, poďte sem. Jediná smutná správa z ich tábora je taká, že nemajú teplú rožovku, takže vy, ktorí ste sa tešili na teplú rožovku, dnes teplá rožovka nebude. Ale počul som niečo také, že je tam niekoľko druhov fľaši. When DJ drops the beat, brings out my body heat, I rock my body hard. Lackov, 2. miesto. I'm not your Vo triumfe. I'm just a dancer on the floor. Teraz 2. miesto v celkom poradí s rovnakým počtom ako je Malý Lapáš, tak to bol Lackov. Teraz to príde samozrejme Políkstvo, poďte sem! Pretože toto sú víťazi, toto sú majstri Tekovsko-Hontianskej asistnej ligy.
toto je záver 5. ročníka Čechovsko-Montianskej hasičskej ligy. Dovolím si tvrdiť, že takto fungujú v tejto lige vzťahy medzi družstvami, to funguje asi málo kde. A my sme všetci, je tam obrovská veľká rodina, takže takto oslavujú víťazi, spoločná foto úplne pre všetkých. Vy čo máte šampanské, samozrejme. Môžete ostriekať aj tých posledných, aj tých prvých, úplne všetkých. A takto vyzerá prvá trojka KHL ročníka 2011. Ešte niečo, ešte jedna ceremónia nás čaká. A síce odovzdanie putovného pohára, ktorý chalani z Polovke sa už tu mali. Takže putovný pohár pre Polikesov na celý rok. Páni, je váš, čisto iba váš. Zaslúžene vybojovaný poctivými spodmi, útokmi, sekundami.